spoločná fotografia tímov, taktiež aj členov mládežníckych štruktúr Dukly Trenčín, pretože aj tí budú pomáhať v dnešnom zápase. Začal sa duel 7. kola Tip Sport Ligy medzi Duklou Trenčín a HK Poprad. Domáci tradične v žlto-červenej kombinácii, hostia v modrých dresoch. Tu kľúčku. Nakoniec však Opuk prišiel a teraz je bez hokejky a to sa okamžite pokúsil využiť. Tomáš Terek pálil na dvakrát, ešte ďalší pokus, ale pred golmanom Žunkom bolo čisto. Ďalší prechod do útočného pásma, ale Trenčania sa k zakončeniu nakoniec dokázali dostať. Drgoň nevypálil z prvej, Hlaváč sa miešal s pukom a otvoril skóre. Trenčín vedie 1-0. Dovolil si po prihrávke Drgoňa 1-2 kľúčky alebo zamiešania, povedzme. Urobil to veľmi dobre, oklamal pred ním napádajúceho hráča. Myslím, že to bol práve Kelov. No a Beláni absolútne nič nevidel. 3 góly z 18 a celkovo 5. pozícia. Okamžitá strela. Možnosť na dorážku práve pre Suchého. Po tom, čo pálil Terek. Bez väčších problémov, lenže teraz utiekol Bialončík a vymyslel to veľmi šikovne. Len tak rýchlo prehodil svoj puk na forehand. Uvoľniť tlak zo svojich bekov a podarilo sa to náramne. Krajč, strela od Laurenčíka. Ešte je puk stále živý, možnosť na dorážku Laurenčík, ďalší pokus. Tentokrát už nie je taký nebezpečný. Hudec pokračuje v akcii Trenčína, ustal ten súboj a drží puk, ďalšia zblokovaná strela, veľmi nepríjemne. To tam teraz dostal, myslím, Šotek v Žiline, či Prešove, pardon, a taktiež v Považskej Bystrici. A teraz Trenčania navyšujú skóre, Leskinen 2-0. Po 5. prichádza gól aj v 30. minúte a Leskinen trafil parádne. Čisté vyhraté vhadzovanie a Beláni iba v roli štatistu. Ťažko povedať, či ten puk bol tečovaný alebo nie. Strela od modrej, nepríjemná, Kreknel mohol dorážať, ale pravdepodobne trafil buď bočnú sieť alebo žrtku. Ešte ďalší strelecký pokus, ktorý ale trafil Laurenčíka niekde do výstroja, ale je v poriadku. A snažil sa ten puk ukryť niekde vo svojom výstroji a nakoniec v útočnom pásme. A nikam sa extra neponáhľajú, snažia sa puk podržať. Teraz veľmi pekne Žosling odišiel a nabil na 3. gól. Adam Lapšanský pozdravuje do neba možno Borisa Sádeckého, možno Pavla Demitru. Každopádne Trenčín je krátko pred 38. minútou, ktorá je venovaná tu v Trenčíne dosnulej legende na koni. Naozaj jednoduchá pozícia, pochvala pre Žoslinga, ktorý naozaj zvládol ten súboj. Popračania už unavení, už mali modré aj tváre, nielen dresy. A Beláni znova, podobne ako pri góle Leskinena, iba v roli štatistu. Terek na už, ešte sa snažil puk prikopnúť Urbánek svojmu spoluhráčovi späť. Už štvrtina z tretej tretiny je za nami, teraz Žunka s problémami, puk je stále živý, nakoniec sa prikotúľal k lapačke tesne pred Kreknelom a Žunka prerušuje hru. Snaží trošku pomôcť svojmu týmu a nadýchnúť sa smerom do ofenzívy, ale takto to nepôjde. Terek ide do tandemu Urbánkovi, Terek, ešte Urbánek môžu zakončiť, ale Žunka a jeho kamoši zvládli túto situáciu. Ideálna, možno jedna z posledných šancí pre Poprad vrátiť sa do zápasu. Kreknel pálil z prvej, ale zrejme iba orazítkoval trenčiansku bránku a rodí sa Krajčovičov break na opačnej strane. Nepríjemný náraz do mantinelu. Času zostáva, snažil sa Žunkovi vziať čisté konto, ale to sa mu nepodarilo. Trenčín zdoláva v 7. kole Tip Sport Ligy Poprad zaslúžene 3-0. Videli sme, že aj fanúšik pogratuloval Tomimu Hemelejnenovi víťazstvu po tretinách 1-0, 2-0
a 0-0.